Myslím si, že rozhodlo väčšie nasadenie, väčšie srdiečko a samozrejme tá podpora fanúškov, ktorá bola dnes fantastická. My sme si verili celý zápas, tie dva góly boli také, by som povedal, nešťastné po našich chybách. Viac šancí tam tuším oni ani nemali, my sme tam ešte mali niekoľko šancí, z ktorých sme mohli dať góly, takže si myslím, že to víťazstvo je asi zaslúžené. Tak my sme z posledných 5 zápasov odohrali 4 veľmi dobré zápasy, kedy sme získali dostatok bodov, kde sme sa vrátili späť do boja o záchranu. A vedeli sme, že dneska fanúškovia budú 12 hráčov, že nás poženú dopredu a presne tak to aj bolo. Tak ja som si povedal, že takto som už dal gól proti Opave, keď nie dneska, takže som si na to veril. Poprosil som Roba Hrubého, že nech mi to preneha a padlo to dobre. Samozrejme tá zeď bola fantasticky predložená, a keď som videl toho golmana, tak ten spravil ešte protipohyb, takže nemal šancu. Bol to 12 hráč, bol to pre nás ako ďalší hráč na ihrisku. Takže majú takú istú účasť a podiel na tom ako my hráči.